Župné voľby, ktoré prebehli v roku 2017, boli v niečom naozaj výnimočné. Jednak dosahli rekord počtu ľudí, ktorí vôbec prišli voliť. A po druhé vymenil sa rekordný počet županov a 6 z 8 prišli do funkcie po prvý krát. Mnohí z nich navyše sľubovali, že zlepšia transparentnosť a boj proti korupcii. Dnes po 2,5 roku od týchto volieb sme zhodnotili, nakoľko tieto sľuby naozaj padli na úrodnú pôdu. Sme radi, že naozaj každá jedna župa sa v transparentnosti zlepšila a 3 z 8 sa zlepšili výrazne, a to Košická, Banskobystrická a Trnavská. Veríme, že tie zvyšné 2 roky využijú župani na to, aby sa verbičku naozaj ďalej ešte posunuli. Na to, ako a v čom sa dá zlepšiť, sme pripravili web stránku samospráva.transparency.sk, kde si nájdete nielen kompletné výsledky, ale vlastne aj naše odporúčania a spôsob, ako sme celý rebríček merali. Ešte raz gratulujem župám, ktoré sa zlepšili, obzvlášť tým, ktoré dosiahli najväčšie skoky. A ďakujem všetkým zamestnancom úradov samosprávnych krajov za ich prácu.